Ahoj, volám sa Juraj, som z Popradu. Na transplantáciu vlasov som rozmýšľal už dlhšie a nakoniec som sa rozhodol pre kliniku Hair Clinic, lebo neviem, vyzerali proste tak najlepšie. Aj som volal s 2 klientami, ktorí mali transplantáciu za sebou, tak tí mi potvrdili, že boli spokojní. Samotná transplantácia bola, myslel som si, že to bude horšie, ale dalo sa to zvládnuť, aj keď to bolo veľmi dlhé. A finálny výsledok ma prekvapil, že keď som sa prvýkrát pozrel na seba do zrkadla, potom ako mi to spravili, tak som bol taký ako veľmi prekvapený, veľmi spokojný som bol. Že uvidí sa o rok, ako to bude vyzerať, ale momentálne akože spokojnosť aj s personálom, aj s doktorom, so všetkým, s hotelom, takže celkovo spokojnosť, no, odporúčam ísť. Keď chcete ísť niekam, spravte si že research, čo vám vyhovuje najviac, ale nevyhovovalo toto. Je to taká rodinná klinika a proste nie je ľudia všetko. Takže asi toľko.